Ako je možné, že milujúci otec dokáže zabudnúť svoje dieťa v aute? Jedno letné ráno zobral svoju dcérku do škôlky. Nebolo na tom nič nezvyčajné. Zaparkoval pri práci, skontroloval sedačku za spolujazdcom a bola prázdna. Tak odišiel do kancelárie. Bol presvedčený, že dcérku vysadil. Popoludní mu volá manželka. V škôlke dcéra nie je. Myslela si, že ju má on. V tej chvíli otcovi vypadlo slúchadlo z ruky. Rozbehol sa k autu zaparkovanému na slnku. Otvoril dvere a tam bola jeho dcérka. Bez pohybu. Ako by spala, ale už nedýchala. To, čo sa stalo, má aj svoj názov. Forgotten Baby Syndrome. Nie je to zlyhanie lásky, ale tragická pasca našej mysle, keď rutina, stres a náhoda premôžu spomienku. Namiesto súcitu prišiel lynč. Na sociálnych sieťach sa objavili hrozby, že rodičov treba potrestať. Pravda je však úplne iná. Toto sa môže stať komukoľvek. Empatia je jediný spôsob, ako podobným tragédiám porozumieť. Pretože FBS nie je zlyhanie rodičovskej lásky. Je to zlyhanie našej pamäti. A to môže postihnúť každého jedného z nás. Toto je skutočný príbeh. Najprv vyšiel knižne, dnes ho môžeme vidieť aj v slovenských kinách vo filmovej podobe. No a my sme sa mu detailne venovali aj vo Vražednom psyche v epizóde Otec. Je to sezóna 2, epizóda 21. Tam sme ho rozobrali spolu s klinickou psychologičkou a súdnou znalkyňou Martinou Klubertovou.